V roku 2009 vo vtedajšej cukrárni Lucerna, dnešnej Alžbetke pri kostole, pribudli do kalendára kultúrnych podujatí v Žarnovici komorné hudobné koncerty. Po premiére 21. augusta nasledovalo do konca roka 2009 ešte 6 takýchto akcií a v roku 2010 ďalších 10. V relácii Vyblednuté časom sme už uviedli záznamy z 11 koncertov. Dnes k ním pridáme ďalší záznam z predposledného podujatia spred 12 rokov. 7. novembra 2010 zaznela v Lucerne hudba v podaní tria Juraja Buriana. Interprétmi boli jednak známi slovenskí hudobníci, ale spolu s nimi aj hosť zo zahraničia. Zahrajeme skladbu, ktorá sa volá Obsession. Thank you.
lídrom skupinky, ktorá koncertovala 7. novembra 2010 v cukrárni Lucerna v Žarnovici, bol hudobník, gitarista, skladateľ a aranžér Juraj Burian. Najstarší člen skupiny, súčasný takmer 60-tník, vyštudoval konzervatórium v Bratislave a študoval aj v Bostone v USA. Obdržal ceny Slovenskej hudobnej akadémie, Instrumentalista roka 1990 a 2001. Pôsobil vo viacerých formáciách a spolupracoval s celým radom ďalších umelcov. V Žarnovici sa predstavil viackrát, naposledy vo februári 2010 na koncerte s Andreou Zimániovou. Ani bubeník Martin Valihora nehral v Žarnovici poprvýkrát. Stal sa špičkovým a najznámejším slovenským bubeníkom. Aj on sa stal instrumentalistom roka, a to v roku 2000. Hral v množstve popových, rockových a jazzových kapiel, nielen na Slovensku, ale aj v cudzine. Spomínaným zahraničným hosťom bol nórsky hudobník Per Mathisen, ktorý podľa Juraja Buriana je gitarista, čo používa najviac efektov na svete. Trio, ktoré vystupovalo v Žarnovici 7. novembra 2010, bolo najstálejšou formáciou Juraja Buriana. A ako sa dala táto formácia dokopy? Jednoducho. Martin Valihora a Per Mathisen boli spolužiakmi Juraja Buriana v americkom Bostone.